Takže to je kanál Vladimír, čokoľvek čo bude chcieť, akýkoľvek otázky budete mať, tak mi postujte, píšte mi e-maily, píšte mi pod YouTube, čokoľvek čo budete chcieť, tam mi len napíšte, povedzte, a ja sa postaram, ako najlepšie budem vedieť o to, aby sa vám dostali akýkoľvek informácie o programe, či na čierno, či na bielo, alebo keď nebudete vedieť, ako čo spraviť s technológiou, s nejakým akokoľvek programom, napíšte, a keď budem vedieť, ako som povedal, keď budem vedieť, tak pomôžem.